Toto je 5 najväčších mýtov o kresťanoch. Prvý mýtus. Kresťania chodia do kostola a dodržiavajú prikázania, lebo sa boja Boha. To nie je pravda. Chodíme do kostola a dodržiavame prikázania, pretože veríme, že sú darom od Boha pre šťastný a spokojný život. Kresťania si v pohodičke páchajú hriechy, pretože sa spoliehajú, že sa neskôr vyspovedajú. To nie je pravda. Na to, aby bola spoveď účinná a platná, tak predpokladá úprimnú ľútosť a aj záväzok k zmene správania. Čiže vedomé páchanie hriechov proste sa vylučuje s tým, aby spoveď bola účinná a platná. Jednoducho, keď nejaký hriech spácham, tak musím ho oľutovať a už ho viac nerobiť. Opovážlivé spoliehanie sa na Božie milosrdenstvo je najvyššie ďalším hriechom. Kresťania sú len pokrytci, ktorí kážu o morálke a sami ju nedodržiavajú. To tiež nie je úplne pravda, pretože kresťania, kňazi a vôbec celá cirkev sú len ľudia, ktorí majú svoje chyby. To, že máme nejakú morálku, je náš morálny kompas, ktorý nás po každom zlyhaní a chybe vedie na správnu cestu a teda takto smerujeme k nejakému ideálu. Čiže ak robíme chyby, nie je to vedomé a už vôbec nie pokrytecké, je to proste ľudské. Kresťania sú proti vede a dokonca vedu popierajú. To nie je pravda. Mendel, Newton, Kepler, Pascal, Faraday, Pasteur, Maxwell a mnohí ďalší, to všetko boli buď kňazi, alebo hlboko veriaci kresťania. Myslím, že tento zoznam hovorí za všetko. Kresťanstvo sa s vedou nevylučuje, ale nádherne sa doplňa. Ako povedal Jan Pavol II, pápež, fides et ratio, viera a rozum. Posledný mýtus. Kresťania sú strašne cool ľudia, ktorí vedia, že Boh ich miluje a žijú v identite a tomuto svetu prinášajú dobro. Ale to je pravda. Ja viem.